Prísť nedeľu do školy nebolo pre žiakov a učiteľov v Námestove nič nezvyčajné. Školské lavice a knihy vymenili za tenisky a tepláky. V areáli cirkevnej školy svätého Gorazda pripravili športový deň rodín, ktorého súčasťou bola atletika. Na štart sa postavilo 160 účastníkov, z toho 130 bolo detí. Spoločne bežali okolo školy. Najkračší úsek meral 150 metrov a najdlhší mal vyše pol kilometra. Čo týka účasti, každý rok, je to vlastne tretí ročník, sa nám zvyšuje. Tento rok sme zaviedli novú takú disciplínu štafety, čo mal veľmi dobrý ohlas. Štartovali, súťažili väčšie deti s malými deťmi, takže veľmi pozitívne to hodnotíme. Mám veľkú radosť, že som tu mohla prísť a je tu veľmi dobrá atmosféra. Vedeli som súťažiť, lebo som dostala odmenu. Ja som bežala dosť ťažko, ale zvládol som to. Mám rád beh, lebo dokážem pri tom prísť na iné myšlienky a oddychnem si aj pri tom. Prišla som tu veľmi rada, šport je super a pre zábavu robím gymnastiku. Bolo to zábavné, keď súťažili aj rodičia a najviac som držala palce ocnom. Ani tento rok nechýbalo posedenie pri guláši a čas na spoločné rozhovory. Toto podujatie vlastne robíme pre rodičov, pre deti, preto aby sme spojili vlastne deti so školou, aby mali takú príjemnejšiu pocit s tou školou aj v nedeľu, nielen to učenie, ale aj takú zábavu, športovanie. To je jeden taký cieľ, druhý je, aby sme deti pritiahli troška k športovaniu. Táto akcia je veľmi dôležitá preto, aby sa stretli rodiny, aby sa spoznali, aby sa porozprávali a možno sa aj tak poradili, čo kto ako rieši problémy s výchovou detí. Koncom mája pripravuje cirkevná škola rodinný program spojený s kultúrnymi vystúpeniami.